Ahoj, čau, ja ťa zdravím, dneska ti ukážem bramak, chlapci začali s okapničkou, kolega dole na zemi pripravuje kontraláte a to tak, že ich kráti a nalepuje na nich penovú pásku. Tu chlapci idú strašné bomby a naťahujú fóliu pod krytinu. Hneď na to ide druhá dvojka a latujú o 100-300. Naši chlapci majú nenormálne vyznačkované klincovačky, takže práca im ide od ruky. Keďže im už vyšlo z roboty, tak dávaj bramak na strechu, však nebudú stať. Belgičan dostal kľúče od motora. Uej! Uej! Samozrejme, fajč pauza musí byť, veď od roboty aj kone umierajú. A po pár minútach oddychu už Tomáš ukazuje, ideme na to. Na tejto streche chlapci rozniesli 1,5 palety bramaku, takže im cez ruky prešlo dobrých pár tón. Kamera nestíhala ich vražednému tempu a nepomohlo ani nastavenie 60 snímkov za sekundu. Chlapci ukladajú bramak tak rovno, že laser sa dáva do bramaku. Toto je záber na druhý deň ráno, kde chlapci dokončujú škrydľu,